Keby sa dali robiť zájazdy do filmov, podľa mňa minimálne polovica, možno 70% si určite vyberie jeden konkrétny film, kam chcú ísť na zájazd. 28 dní potom. 28 dní potom. Áno, určite. Dobre. Nie, ja si myslím, že by to bol Squid Game. Alebo Armageddon ešte. Get off the nuclear warhead. Nie, ja si myslím, že keby sa naozaj dalo ísť pozrieť do filmu, tak veľmi veľa ľudí si vyberie Hogwarts. To by nechcel. Rozprávka. No ne, že dostaneš pohľadnicu otcovi, ideš hladkať jednorožce a rozprávať sa s obrazmi. Keď dostaneš akože pohľadnicu otcovi, že poď študovať na Hogwarts, tak do Londýna musí ísť na vlastné náklady, alebo existuje proste nástupište, že v Kisaku. Kisak 7/3. Vieš mi inak povedať, Martin, že prečo sa tam tí študenti drbú vždy vlakom, keď majú také veci ako hopšup prášok, potom majú ten teleport cez proste hociaký predmet. Lebo majú flaky zadarmo, lebo sú študenti. Akože hej, Hogwarts je krásny hrad, kto by tam nechcel bývať, nie? Však super vec. Vieš kto, podľa mňa? Ktokoľvek, kto býval v 21. storočí, by nechceli zbývať do veľkého kamenného hradu bez radiátorov. Nemá kúrenie, nemá klímu, nemá vodu, nemá nič. Ani Dumbledore nemá radiátor? Nepozeral som to. Nepozeral som Harry Pottera, len že proste radiátor. Keby to bolo tak, že vôbec nepotrebujú kúrenie, prečo je v každej jednej chyži krb? To podľa mňa nie, že čakáme na Santa Clausa. Toho majú ako riaditeľa. Hej, akurát, že nosí darčeky len Harrymu. Oni tam nemajú ani elektrinu nikde, tam nie je jediný kábel. Vieš, dobre, oni sú mágovia, svietia si kúzlami a neviem čo. Faklami. Hej, ale nechcel by som tam ísť na 3 mesiace bývať, vieš. Pozrel by som si film. Pozri si obraz. Môžeš si pozrieť, typek tu rozpráva o tom, jak žil a ty môžeš sedieť, pozerať na ňo, tie schody ti medzi tým odídu. Presne. To ja keď zmeníš vlastne kanál, vieš, proste posunieš si schody na iný obraz, že tento ma už nebaví. A tam bude obraz, ktorý bude dať len reklamy, vieš. A pritom stále nemôžem vyprať tieto 2 škvrny. Čo mám robiť? Skúste majster poriadok. Vezmi si hajzle napríklad. Starobilé hajzle na hradoch fungovali úplne inak ako moderné. Jak fungovali? Dáme obrazok. Jo, okej. Už vidím. Fungovalo to tak, že si proste sadol, vystavil sa exteriéru a osral väžu. A z toho zrazu vyupgradovali na gigantický krásny záchod so strešným oknom. Ktoré prišli za typkom, ktorý má krásnu pracovňu zariadenú, že správené tam vystavené trolie hlavy, neviem čo, oni, že bracho, sťahuješ sa, toto bude hajzel. A niekto tam musí prísť a dať tam vodu, dať tam odpad, dať tam vetranie, most likely. To sa celkom zíde, neviem, či hovná týchto... Splachovanie je vlastne nejaký... Si predstav, že nikde vlastne tam není ani ten zvon, ani nič. A ešte si sa nenaučil to kúzlo. To iba do páže. A teraz ty vlastne vetráš to čím? Otvoreným oknom? Lebo za mňa neexistuje nič horšie ako hajzel s otvoreným oknom. Tá studená doska. To je pre Boha, ty ideš proste také, že za rodičmi alebo za prarodičmi na Vianoce a ideš na záchod a tam minus 15 stupňov. Ja tomu to inak nerozumiem. A hlavne, že prievan je smrteľný. A toto je v poriadku. Sadnúť si do ľadového kráľovstva. Normálne ho let it go. Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Ja som v celom Harry Potterovi, v celom Hogwarts nevidel jedno vetranie na hajzloch. 2 možnosti. Buď všetci strašne smrdia. Či k tomu sú to tínedžeri, ktorí tam strašne smrdia. Ale vezmi si že celá škola sú tínedžeri a starí ľudia. Storočný porad veľakrát. Vieš, a to je, že tam že vieš, tak mal ten Hogwarts vyzerať, že záber na tú chodbu a povešané tie taxikárske stromčeky. Proti otvoreným oknám
na hajzloch je zákon. Je to vyhláška číslo 527 Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky z roku 2007. Nemáte za čo, učil som sa to na 5 krát. Ktorá hovorí o tom, že aj na hajzloch musí byť stabilná teplota 15 stupňov Celzia, ak je to budova pre deti a mládež. Čo Hogwarts teda je. Aj Bohužiaľ. Bohužiaľ. To je proste to je pasca na dieťa. Aby som sa potreboval zbaviť dieťaťa. Nech sa páči, príde sova. Aj tá lokalita proste, hej, chcem sa ísť prejsť do lesa. Blbé, zakázaný les, hej, máš tam kentaurov a neviem, akých Inak trolov. prečo vlastne dali školu vedľa zakázaného lesa? To je že podľa mňa veľmi zlé situačné riešenie z hľadiska architektúry. Že tak trocha. A hlavne, keď tam chceš mať deti. Si predstav, to je, keby si mal, že univerzitu, ale máš ju vo Vrakuni vedľa pentagramu, či jak sa to... Nie, Pentagon. alebo že by si mal priamo v Pentagone. Tam by bol, že jeden z nich by bol intrak. Hogwarts by bol oveľa lepší, ja neviem, nejaký lovecký zámok. Máš tam proste les, nemôžeš ísť loviť, ja neviem, čo len chceš, jednorožce. Nie, drb deti tam dáš. Deti by si išiel loviť? Vieš čo, ja začínam mať také podozrenie, že boli by oveľa viacej ušetrili peňazí a času, keby si povedali, že sereme Hogwarts a postavíme si hrať na novo. Lebo reálne, proste už to môžeš postaviť s dierami na elektriku, na klimatizáciu, na všetky tieto veci. No jasné. Že nemusíš tam akože do kameňa so zbíjačkou alebo s magickým prútikom. Robilo sa to. Hovorí sa tomu architektonicky nejak, že folly alebo nejaký britský záhradný romantizmus. Wow. Že normálne typek si povedal, že ja chcem hrad. Chcem môj vlastný hrad byť blackjack and bitches. A oni mu povedali, dobre, však kúp si pozemok s hradom. A on, že nie, ja chcem hrať tu. Nechcem tam dodzigané kamene, ktorí proste tam šťali na to ľudia 200 miliónov rokov. Ja chcem tu vlastné dodzigané kamene. A vznikol napríklad Bristol Castle, čo je, že proste luka a hrad. Veľmi dobré strategické miesto. Idú Francúzi. No tak sme v Riti, čo vám poviem. A týmto podľa mňa trpí celý Rockford. Že a celkovo mágovia, že oni sú strašní takí hipsteri, takí, že zbožňujú tú minulosť. Áno. Oni sú tí ľudia, ktorí si namiesto notebooku kúpia písací stroj, lebo sa cítia dobre, keď na tom píšu. Brko si... No presne. Ježišmaria. Keby tam bol jeden typek s Macom, bolo by to hneď uveriteľnejšie. Zakázané kuzla a stratené lektvary a neviem čo. No. Vieš, prečo to stratili? Lebo to nikto nezapísal do počítača. Presne. Proste nemáš žiaden oný Google, alebo ja neviem niečo, kde si môžeš dohľadať. Magl. Najviac to dotiahol do dokonalosti Karol Friedrich IV., ktorý dal postaviť Ruinenberg. To je normálne, že on si dal postaviť, ruiny. On prišiel za architektom postaviť, že pred do Ziganu stavbu. Takto sa inak stavujú slovenské diaľnice, podľa mňa. To keby som ja, že... Come on, to bol výborný joke. Keby si takto mágovia postavili, že dobré, sereme na 2000 milión ročný Hogwarts, postavíme si nový hrad s novými technológiami, kde sa dá nabiť mobil. A nemusel by byť v Británii. Hej. Vieš, že proste, oni mohli, že v Karibiku to postaviť. Krásny, slnečný ostrov a tam dáš Hogwarts. A to by si mohol aj otvoriť normálne, kľudne okno na tom hajzli. Hľadáte magické bývanie? Vyskúšajte Hogwarts, nádherný 1000 milión ročný hrad, v ktorom som doteraz nevidel jediný elektrický istič. Milujete pocit ľadovej záchodovej dosky na koži? Hogwarts je presne pre vás. Staňte sa aj vy tými, ktorí prežili.